Ahoj, som Michal Martikán a pozývam ťa na hokejbalový turnaj fanklubov tu v Liptovskom Mikuláši 10. až 12. júna. Ahoj, volám sa Dominika Multáneva a pozývam ťa na hokejbalový turnaj fanklubov v Liptovskom Mikuláši. Ahojte, volám sa Martin Cibák z Liptovského Mikuláša a chcel by som vás pozvať na hokejbalový turnaj fanklubov od 10. do 12. júna. Ahojte, volám sa Matúš Sukel, Liptovský Mikuláš 10. až 12. júna. Hokejbalový turnaj fanklubov. Teším sa na vás.